った？やめなと。Vítajte v 18. epizóde Mafia 1 remakeu. Mafiáni, v popise dávate pár občaných kanálov a naposledy nám Don Salieri trošku ide proti svojim zásadám, čo nám hovoril, že nemáme kšeftovať s drogami, že? A ak to náhodou chce zmeniť, tak to ani nepovie našej hlavnej trojici hrdinov. Ale tá misia bola celkovo zaujímavá, ten stealth v tej, no, v tom skladisku z Indiana Jones, by som to mali povedal. Pomaly povedal. A Pauli, sa mi páči jeho motivácia pre vylúpenie banky, ktoré nás čaká. Očividne. No, to nie je tajomstvo, že? Podľa toho, o čom sa bavili. A páči sa mi tá motivácia, že nechce len viac peňazí. Chce proste začať nový život. Poďme na to. Melouch. Je aj takto, my začneme priamo vo vylúpení banky, žiadna príprava. Fajn. Ja sa postarám o lidi, ty o ředitele. Když nezaberou výhrušky, tak dělej, co musíš. Klíče od trezoru má u sebe. Co když pokladní spustí poplach? Kolik máme času? Sajti přijedou tak do 5 minut. Co když se všechno posere? Já to myslím kurva vážně, Tome. Jestli uslyšíš, jak se z hora ozývá střelba, nevracej se. Buď odejdem s prachama, nebo vůbec. Jaj, tak takto. OK. Jdeme na to? Jdeme na to. Obzeraj zákazničky. Všichni vzadu a hned! Ajajaj. Vy, dámy, ne. Zůstaňte tak, ať vás pěkně vidíme. Kdo se hne, ustřeli mu palice! Zavolej ředitele. Chci, aby všichni zůstali na zemi. Jestli se kdokoliv pohne, rozstřílim vám prdel. Jo, tak takto. Priamo jsme v tom, ľudia. Hehehej. To je super. Riaditeľa sme videli na poschodí v tej animačke, že? Rádi by sme, aby sa dneska všichni vrátili domů za parchantama. Jasný? Nehrajte si... Prečo aj tí strážnici hore proste nevyťahnú zbrane, že? Do trezoru. Nikomu neubližujte. Dělá vám to dobře? Pozice po takový malý rybě? Malá ryba, isté. A když ta malá ryba nebude dělat hovadiny, v klidu si odpluje domů. Ozaj taká príjemná vec je, že majú šatky. Tom a Pauli. Kolik je u trezoru hlídačů? Jeden. Bude střílet? To nevím. Jestli uvidím kvér, tak ho sejmu. Tak mu řekni, ať pěkně ustoupí. Je to na tobě. No dobré. Chlapík jeden. No poď, poď, ako ide pomaličky. Mal som ti dať viac v tej hlave. Všechno v pořádku? Tady pán ředitel pekne spolupracuje. Všichni děláme, co se nám řekne, že jo? No poď. Tohle vám neprojde. Nikdy vám to neprojde. A to budeme riešiť my. Jestli se chceš dožít maturity svý dcerunky, drž pracky tam, kde na ně uvidím. A řekni hlídači, ať udělá to sami. No dobré. A Tome, ako to, že nevieme, koľko je tam strážcov? To je tá príprava, čo hovoril Pauli minule. Takto bez informácií tam ideme. A tu sme boli, že? Misi Omerta. Až uvidíš hlídače, řekni mu, ať zahodí kvér. Rozumíš? Nejako na mňa odpovedá. Vidím nejaké kolektibly. Teď mě dobře poslouchejte. Chci, abyste odložili... Zajděte ho, chlapi! Zastavte ho! To je prevíc! Hejda! Koľko ich tu je? Jeden hlídač, no určite. Tak.
O, kartička. Saul Marcano. Ha, ambiciózny muž. No, proste Mafia, trojka, New Bordo. Páči sa mi, ako viac trošku tie hry prepájajú. Do keľu to malo byť hlavička. Aj bola. Tak, pán riaditeľ, čo ste mi to hovorili, že tu je len jeden strážca? Kam pak zaliezol? Ajajaj, počkaj, najprv to tu prezrieme. No hej, tu sme boli, na tú bezpečnostnú schránku. Klíč od trezoru je na stole. Nikto nemusí umřiť. Ja rozhodne ne. O, ty si zrazu ochotný ako nezomrieť. Ale iste. Si myslel, že to bude mať vyriadené, inak by bol frajer, čo? OK, je tu lekárnička. Tio, tento trezor mi je trošku povedomý. Ale v inom zmysle. Hoj. Pane na nebi. Přestaň kňukat! A do keľu. A sakra. Sú tady tajci! Padáme! Ty, to čo máme? Kam zmyslíte peniaze? Á, do keľu. Nemáme kam ujsť, ale očividne sa vami prestrieľame úplne v pohode, že? Do keľu. Ty mi hovoríš, že nie s sebou, ty bereš peniaze. Celý ten balík. Dobre. Pauli, neštvi ma. Neuveriť. Tio, ja toho Pauliho asi zastrelím sám teraz. Prečo som zobral tie náboje vtedy? Som mohol mať plný Thompson. Zadem? Jo. Dobre. No dobre. Pokračuje Pauli. Je v aute, zadržte ho co nejdřív. Teda, to je pekný detailík, ako tam hodí ten vak. Jeď! Tam. Kamkoliv, hlavne seď se z ty cajty! Hezky. Přestaneš, co? Dobré. A do keľu. Huhu! Hezky. Na čo mám dávať pozor? Pauli? Nechceš strieľať? Dobre. A sakra. Motorka zľava. OK. Kam sa dá zdrhnúť? Príliš sa nedá zdrhnúť, že? Hoj. Pauli, ty nestrieľaš. Všem vozu, všem policistům. Prosím, sieďte sa na nej, potrebujeme pomoc. Ale isté. Jo. Ja neviem, ako vyšlo, ale vyšlo to. Pauli. Kam si ideš dobiť, akože... Vystúpiš z auta a ideš do muničaku, alebo čo?
a do keľu. Policisté hlásí, že je teď v Central Islandu. Ale nehovorte. Do keľu. Majú lepšie autá. Dobre, chce to zatočiť. Dobre. Most, to je ono. Asi ho netrafím také ďalky, čo? Dobre, iba jedno vozidlo. Úžasné. To je naháňačka, ľudia. Počkať, že vy? Stratili sme ho niekde v dielnické čtvrti. Poďte ostatní. Dobre. Spomaliť. Zvláštní vydání, zvláštní vydání. Správy ze zámoří. Správy ze zámoří? Čo začína vojna? Okelu, policajt pred nami. Už len chvíľku vydrž, Tome. Vôbec nie je podozrivé, že sú tu dvaja chlapíci, čo majú šatku a rozstrelané auto. To vôbec nie je podozrivé. To vôbec nie je podozrivé. Všem policistom, pátraň. Kam teď? Do Palerma. Do Samova klubu? Ale teď tam bude prázdno. Co neví, to... Do... To volen nebude. Takže sa vracieme tam, kde bola tá horda policajtov. No to bola celkom rýchla tá banka, by som povedal. Akože premyšľam, či to je dobré vylepšenie, že to zrýchlia, že idete priamo do akcie. A vlastne technicky je to v poriadku, nie? V pôvodnej hre ste išli za Pavlím, potom nad zemkou, vy ste museli zohnať auto k Lukasovi, kúpiť zbrane a tak ste to skončili. Ja to nikdy nebudem počuť. No dobre, teraz nepremýšľam, že to tu urýchlim, alebo mám o niečom kecať. No dobre, tak, ako to povieme, no. Ja som vždy spochybňoval Tomovo rozhodnutie na to vylúpenie banky v pôvodnej hre. Hlavne kvôli Donovi, no. V tomto dieli to možno ešte trošku má väčšiu motiváciu kvôli tým drogám, lebo... Čo to hovoril Don Salieri pri volebnej kampani? S pokrytcami sa neoplatí obchodať, pretože vás môžu zradiť a teraz je tu kto pokrytec, že? No vlastne je to taká dôležitá téma, čo som sa chcel vyjadriť potom, keď sme zistili, že sú to drogy, že ovládame mesto. Don Salieri ovláda mesto. Iné mafie začínajú užiť obchodovať s drogami, aj keď sa tomu snažia vyhýbať, ale na jednu stranu nie je lepšie s nimi obchodovať a vlastne týmto kontrolovať, viete? Určité množstvo tovaru, čo bude v uliciach. To je taká vážna debata pre mňa, že je veľmi ťažké sa zbaviť drogových kartelov a podobne a myslím si, že vláda by mala to určitým spôsobom regulovať, ale nie v zmysle, že všetko hneď ničiť, lebo takto drogové kartely si zaplatia peniaze a je niekde dokonca aj video, myslím, videl som niečo také, že drogový kartel mal súkromnú armádu oveľa lepšiu vyzbrojenú ako policajti. Lebo majú peniaze, no. Jaj. V pôvodnej hre ste vlastne ešte priamo do Palerma, ako ste tam mali zdrhnúť, ak tam do vás policajti dohnali, tak ste sa tam bránili a strieľali ich. Viete, čo je teraz tipné? Vraciame sa k miestu, kde je tá banka. To si nikto nevšimne. To je geniálny plán. Ale okej, zdá sa, že Melovucha teda máme splneného. Ak tu nebude nejaká lepšia, iná animačka dlhšia, alebo niečo nové, tak ja si ukončím potom epizódu, viete? Poslednú misiu si necháme na budúce, ktorá... Predpokladám, že asi bude tiež trošku zrýchlená, minimálne ten jej štart. Nebudem nič prezradzať, ak neviete, o čo ide. No, počkaj, tu bude už tá banka, že? Tio, videli ste toho šoféra? Ale vlastne, banka mi vyšla na prvý pokus, ak sa nemýlim, že?
Aj ten útek, čo je, to je výnimočné. A, tu je tá banka. Čaute, chlapci! To je tak vtipné ísť okolo nich. Ale páči sa mi, že sú tam barikády stále, že sa tam stalo niečo. Sme skoro tam, niečo. Tome! Už je to skoro hotový! Pořád ešte skoro, Pauli. Hotový to bude, až mi srdce přestane skákať do krku. OK. Počkať, Palermo je Savov klub, to hovoril. A to je celkom šikovné povedať. Akože taká zmena, že ten šéf niekto naozaj vlastní. Aha. Je aj takto. A teraz tam bude sám. Dokázali sme to! Nemôžu uvieziť, že sme to kurva dokázali! Sme v balíku! Sme v balíku! Jo. Na starý dobrý časy. Jasne. Musíme ísť. Tak zítra. Jestli už nebudu na Havaji. Ale no tak. Sranda. Tome, bez tebe bych to nezvládnul, to vím jistě. Běž domů a oslav to se Sárou. Ráno se stav u mě a rozdělíme to. Jo, jasný. Zlom vás. Měj se, kámo. OK. A Pauli na Havaji. No dobre, toto ma minule oklamalo. Ja len dúfam, že tam nebude priamo začiatok tej misie. Viete, že dojsť k Paulimu, prosím. Prosím. Hra. Nechcem to, čo som mal s Melouchom teraz. No jasné, názov misie, to chápeme. To je jasné, čo to bude. A hele, Kristus Pán nám konečne procitl. Už som chtela volať koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Mně taky. Mlel si sebou celou noc. Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastný. Ještě aby ne, panáčku. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám do novin. Že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Nemusíš do práce? S Pauli jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů? Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Tome. Jaký smysl mají prachy, když je nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš z čeho. A sakra. To bude ono. Psychoanalýza. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulímu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Tome, ty si si teda zobral ženskú. Tak za chvíli ťa tu čekám. Pekný začiatok. Môžeme sa prezvieť v našom dome. Kartička Tommy Angelo. Kartička Tommy Angelo. Ne, ja chcem Tommyho. Dostal vlastne náhodou, najobávanejšia tvár Ameriky, OK. Je tu? Ty si ešte tady? Nie. Ja len chcem časopis. Ešte nemám ani všetky tieto do keľu. Tio, kde sú potom všetky tie ostatné skované veci? Bol celkom dôkladný. To bude radosti. Ja som nerozbil tú lampu. Asi nám tu neukážu ich dcéru, že? To by bolo...
nejaká ohrada. Aby vám jasne podali, ne, ďalej nejdeš. No dobre ľudia, ale tuto zakončíme. Na budúce teda skočíme k Paulimu. Ja premýšľam, že rovno sa tam vydám po ceste. Viete, začnem natáčať a ak by sa stalo niečo významné a nejde uprostred tejto trasy, asi pôjdem tá ďalto. Začnem epizódu, ak by nebol nejaký vážny rozhovor. Takže ďakujem za pozornosť tejto kratšej epizódy. V popise dávate pár určených kanálov a na budúce nás čaká veľké finále Mafia 1 remake-u. Majte sa!